Žoráš, naša hudobná legenda, dnes slávi svoje 57. narodeniny a my sme mali tú česť prežiť s ním špeciálny narodeninový deň. Niečo sa odohrávalo pred kamerami, niečo mimo nich. V každom prípade ma zaujímalo, ako by vyzeral deň, počas ktorého by robil len to, čo má naozaj veľmi rád. Čo by si robil v tento deň? No tak to, čo som už robil, že som si dal raňajky so svojou manželkou, kávu a džús. A potom som sa pohral so svojou vnúčkou, čo je najlepšie na svete. To robíš každý deň, alebo iba niekedy? No s tou vnúčkou, keď ju máme, lebo ona žije s mojím synom a s jeho ženou, takže keď nám ju občas požičajú, tak ju máme, tak sa hráme. Vráťme sa ešte k tým raňajkám, ty máš každý deň s Barborou? Áno, áno. To je najlepšia časť dňa, to je hodinka pri džuse a kavičke, kde si všetko povieme a kde je pokoj, vypnuté telefóny, zatiahnuté záslony, nikto nás neruší. To je najlepšia časť dňa. Čiže to je dennodenný rituál a potom ideš do svojho života. Áno. Bežného. Dobre, a dneska teda máme špeciálny deň. Áno. Takže by som chcela, aby si ma povodil po miestach, ktoré máš rád a aby si sa stretol s ľuďmi, ktorí sú pre teba dôležití. Okrem teda rodiny. Pokúsime sa. Debutový album skupiny Elán mal názov 8 svetadiel a presne takisto sa volá prvý elánovský a prvý československý muzikál, ktorý mal v Prahe úspešnú premiéru 8. septembra. Tak môj kamarát je Jaro Linka, vynikajúci boxer. Spoznali sme sa tak, že som sa k nemu prihlásil na tréning boxu. A nejak sme si tak rozumeli a stali sme sa veľmi dobrými priateľmi. A je to jeden z mála kamarátov, čo mi zostal. Stretnutie s dobrým priateľom Jarom v tento špeciálny deň nemohlo chýbať. Vídajú sa pravidelne a s obľubou chodívajú napríklad do blízkeho Maďarska na večeru. A aké to bolo, keď sa stretli prvýkrát? Prišiel, troška mi nabúral celý tréningový proces, lebo samozrejme na tréningu začalo byť jak v divadle, začali tam chodiť ľudia, aj tí, koho box nezaujímal, lebo tam bol Jožo Ráš. Joža považujú mnohí za namysleného frajera a Jaro? Vždy som si to myslel, ale aj teraz si to myslím, ale má na to. No ale prvýkrát, keď už mám sa k tomu vrátiť, tak prvýkrát som hovorím, no ešte toto mi tu chýbalo. Tak teraz tu budú frajerinky lietať, alebo niečo také, ale mýlil som sa. Aký je Jožo Ráš podľa teba človek? Nemal by som to nahlas hovoriť, ale on je múdry chlapec. A ja si myslím, že to, že tu sedím, a zdraví tu sedím, a v poriadku tu sedím, tak vďačím jemu. Ja si myslím, že ja som mal cestu rozbehnutú úplne nejakým iným smerom. Čo sa v Jarovi odohrávalo, keď Jožo, jeho blízky priateľ, havaroval na motorke? Ja keď som ho videl prvý večer, som ho videl v Ružinovskej nemocnici, tak som... Nie, som tvrdý chlapec, ale proste som sa určite plaču neubránil. A ja si myslím, tam sme boli viacerí. A keď lekár vyhlásil, že mu dávajú šancu 1:95 a takto, tak sme do rána čakali na Kramárov, že čo sa stane, čo sa udeje, čo sa urobí. Jožo Ráš sa spriatelil aj s lekárom, ktorý ho po nehode operoval. Povieš nám jeho meno? Profesor Steno. O ňom mi niečo povedz, aký je to človek? Jeden z najlepších na svete. Taký je na svete maximálne 10. Miliónový machér, odborník, šialený. A nenormálne príjemný človek, ako na zabavu a tak. Chceš mu teraz niečo odkázať? Tak už som mu poďakoval, lebo myslím, že on mi dal dohromady mozog, ktorý sa mi rozlial po asfalte. A sám, keď ma vidí vždycky, tak sa rehoce hovorí, Jožo, kurník šopa, nemôžem tomu uveriť. On sám neveril tomu, že to dobre dopadne. Ale moja žena nikdy nepochybovala. Tam mu povedala, bude v poradku. A tak aj bolo.
Na motorku Jožo nezanevrel a stále na nej veľmi rád jazdí. Jožovou láskou je sučka Šiša, ktorú dostal práve od Jara ako bolestné po smrti predošlého psíka. Nie je však nič horšie ako strata blízkeho človeka. Najhorší bol otec, lebo to bol výborný chlapík. Mal som ho strašne rád, ale zomrel doskoro, keď som mal 19-20 rokov. A ťažko umieral, dlho a ťažko, a bolo to hrozné pre mňa. A je mi za ním smutno, lebo sme sa nestihli tak poriadne porozprávať a chlap s chlapom, jak sa hovorí, no. Bol to výborný chlapík. Uh-huh. A bol na šport a na muziku? Na šport bol veľmi. Bol veľký športovec. Čo robil? Vodák, on mal aj firmu ešte pred nástupom toho režimu. Mali firmu na výrobu lodí, drevených člnov, kajaky, kanojky a takéto veci. No a bol veľký vodák a no proste športovec, výborná postava, nádherný chlap. Čo máš po ňom? Tak dúfam, že hlas, lebo on mal strašný hlas. Ten keď kričal, tak sa triasli steny, vypadávali okná. A kričal často? No, často nie, ale keď, tak to bola hroza. To sme boli pod klavírom zalezení všetci. A aj ty kričíš? Nepovol. Ja nie, ja sa ani nehádam, aj nekričím. Ja to nepovažujem za potrebné. Ale keď spievam, tak kričím. Ja bosou nohou cúvam a balansujem na trepadliskom viery, ak ešte stále vo mňa veríš. Niekedy cítiš jeho prítomnosť? Stále. Veríš v reinkarnáciu? Myslíš si, že už si tu bol? Áno. Koľkokrát? Ježišmária, veľa. Veľa. Ja som ináč pokrstený kresťan, katolík, ale v podstate moje presvedčenie najlepšie vystihuje buddhizmus. Takže ja verím v karmu a v reinkarnáciu a verím v to, že človek sa vyvíja vo svojom živote a v prípade, že spraví niečo nesprávne, napríklad spácha sebevraždu, tak v ďalšom živote sa znova dostane do tej istej situácie a musí to opakovať dovtedy, kým to neprekoná a nespácha tú sebevraždu a ide ďalej. Uh-huh. Ty si mal niekedy chuť skončiť so životom? Mal si niekedy takú ťažkú chvíľu, že ti to napadlo? Mal som veľmi ťažké chvíle, ale toto ma nenapadlo. Ani ma to nikdy nenapadne. To proste není riešenie. A myslíš si, že sa znovu narodíš? Ja už by som nerad. Ja dúfam, že v tomto živote sa dopracujem k svetosti a už sa nebudem musieť narodiť. Prečo sa Jožo v tento špeciálny deň chcel stretnúť s Borisom Filanom? Preto isté, prečo potrebujem stretnúť každý deň. Pretože je to môj blízky človek. Pozor, aj tento fešák je Boris. Kedysi sa klebetilo, že priateľstvo týchto dvoch ľudí má krízu. Filan vraj zazlieval Rážovi, že uznáva Mečiara. No nie, to on mi nezazlieval, že ja ho neuznávam. Dobre, ako sa to vyvíjalo? Viete takúto vec tolerovať? Lebo mnohých ľudí politické názory rozhádajú. To sú dve oddelené veci. Politické názory a kamarátstvo. A ja považujem za svoju silnú stránku, ako viem odpúšťať kamarátom, ale to je nič proti tomu, ako veľmi oni odpúšťajú mne. A jedna vec bola, že sme mali rozdielne názory na politiku. Aj máte? Ja nemám žiadne. Ja som si ich nechal amputovať. Kedy presne? Lebo svojho času si ich mal. Po skúsenostiach
s rôznymi politikmi, keď som zistil, že keď ma potrebujú, pošlu vrtuľník, ale domov idem peši. Tak som zašiel domov peši, ale potom už som to zavrel. A nikde nie je predpísané, kto má mať aké politické názory. Nehovoriac o tom, že som prišiel na to, že Jožo mal vo veľa veciach niečo sa týkalo Mečiara, ale čo sa týkalo jeho názorov na tú druhú stranu, sa ukázalo, že mal skoro vo všetkom pravdu. Uh-huh. Dobre, ale teda povedal si, že on netoleroval tebe, že ty neuznávaš Mečiara. Nie, to som žartoval. Tak ako to bolo, Jožko, vtedy? Toleroval som všetko. Ja tolerujem všetky politické názory. Ale snažil si sa ho presvedčiť o svojej pravde, alebo ty nechávaš ľudí? Nie, nie, to sa nedá. Borisa nepresvedčíš. To nejde. To skončilo tak, že my sme sedeli aj s Mečiarom v trojičke a 3,5 hodiny sme si tie veci vysvetlovali. Všetci traja sa dohodli, že obsah spomínaného rozhovoru nikdy nebudú medializovať. Čo má Boris Filan rád na Jožovi Rážovi? Tak ako Jožo ináč vyzeral navonok, tak vnútorne on je veľmi jemný a tolerantný človek. A to mi bolo príjemné. Napríklad išli sme do Prahy a nestihali sme jeden veľmi vážny termín. A zrazu Jožo uvidel, že pri diaľnici niekomu sa pokazilo auto a trápi sa s tým. Jožo cúvol na diaľnici 400 metrov, oblečený na koncert, vystúpil, vyhrnul si rukávy a tým ľuďom to auto opravil. A ja som vedel, že toho na diaľku riadi jeho mamička. Jožo má fantastickú mamu, ktorá mu položila tú základnú matricu. A ja som jej za to vďačný a mne to veľmi vyhovuje. Mám ho rád aj preto, lebo je veľmi prajný človek. Málo ľudí na svete by dokázalo povedať, taký som rád, že tú líru vyhral vašo patédl a nie my dvaja. Pravdu povediac, ja som až tak rád nebol. Jožo a Boris sú vášniví gurmáni. Už roky sa pravidelne stretávajú v čase obeda a pri pochutnávaní si na dobrom jedle vedú svoje nekonečné rozhovory. Tentoraz uprednostnili thajské špeciality. Je obetavý priateľ? Vnúdzi ti pomáhal? Áno. To je veľmi dôležité. Bol jeden z mála, ktorý naozaj. Uh-huh. Proste v kríze poznáš priateľa, tak je to. Nachádzame sa v dome a v štúdiu Jána Baláža, kde sa nahrával najnovší album skupiny Elán Anielská daň. Doteraz sa ho predalo vyše 14 000 nosičov. A ako by elánisti definovali svoj vzťah? Ja by som to nazval ako korektní partneri. Viac tomu neviem povedať. Ja myslím, že máme elán spolu. To je základ. A o priateľstve sa nerozprávame, ani ho nejak nepestujeme, ale keby došlo k najhoršiemu, tak ja sa na ňo strašne spolieham. To je všetko. Ťažko to ako popísať, čo to je, ale ja si myslím, že áno. Myslím, že to cítim tak, jak viažu. Keby som potreboval niekoho zabiť, tak zavolám Jana a Váša, tak ti poviem. Rozumieš? Rozumiem. No. A vy by ste zabili? Nie, ale pochopili by sme ho. Počas svojej kariéry predala skupina Elán viac ako 2,5 milióna nosičov. Len albumu Detektívka sa predalo vyše 600 000 kusov. O tom dnešné kapely môžu len snívať. Je Elán vaša láska? Čo je pre vás Elán? Všetko. Začiatok aj koniec. To je naša existencia. Zmysel nášho života.
Kým ťa mám je jedna z dvoch nových piesní muzikálu 8 svetadiel. Inak silný romantický príbeh sprevádzajú najväčšie elánovské hity. Slovenská premiéra je už túto sobotu. Zaspojú sa v ňom Nela Pocisková, Mirka Partlová, Dušan Cinkota či Pavol Topoľský. Všetko v tvojom živote malo zmysel, aj to zlé, aj to ťažké, čo si prežil? Jednoznačne. Napríklad tá nehoda, ktorá sa mi stala pred 10 rokmi, s tou som počítal, o tej som vedel, že sa stane. Ako si to mohol vedieť? Neviem, ale vedel som to. Aj som o tom hovoril, že sa to stane. Mm-hmm. Ale bol si opatrný, nie? Pretože ty by si bol neopatrný. Jasné, že ja som. Či máš pocit, že si urobil nejakú chybu? Nie. Aj prilbu som mal na hlave, všetko, čo spochybnili, že bola spadnutá vedľa mňa, ale mal som ju na hlave. To bola kauza veľká. Ja som bez prilby na motorku nesadol nikdy, takže... A hovorím, ja som vždy opatrný a všetko, takže... Ale to je nezávislé na tom. Mm-hmm. Dobre, tak aký zmysel to má takéto niečo prežiť? Kam ťa to posunulo? Čo sa s tebou stalo? A máš pocit, že ty si teraz iný, než si bol pred tou nehodou? No, vieš čo? Ja som žil takým spôsobom pred tou nehodou, že to nemohlo ináč dopadnúť len takto. A keby sa to nebolo stalo, tak podľa mňa už dneska nežijem. Ale to, že sa to stalo, to ma zastavilo. Ja som síce nezmenil nič vo svojom živote, ani názor, ani filozofiu, ani nič, ale prestal som sa pomáhať. Kde sme teraz? Sme v bratislavskom wellness centre, súkromnom, kde chodím relaxovať a všeličo dobre si užívať. Je tu sa dá robiť všetko. Ja tu chodím vyfajčiť si dobrú cigáru alebo vypiť dobrú whisky a cvičiť do fitness centra, ktoré je výborne vybavené strojmi. Ako cvičíš? Aké cviky robíš? No, mám fyziatického trénera, ktorý sa mi venuje a cvičím profesionálne, lebo chcem schudnúť. Uh-huh. Ako často cvičíš? 3-krát týždenne, 1.5 hodiny. Sú tu aj výborní maséri, takže sa tu môžeš nechať aj vymasírovať. Dneska si dáš masáž? Áno. Pritom ťa nebudeme točiť, dobre? Dobre. Po saune a masáži sa Jožo tešil na svojich priateľov a kolegov. Povedal, že žúr v tento deň skrátka musí byť a poriadny. Jožo poznám 14 rokov. Začínal som to ako predajca. A momentálne som jeho spoločník tejto firme. Takže taký je náš vzťah. Čiže je vlastne tvoj kolega? V podstate áno. Aký je? Tak ja si ho strašne moc vážim, lebo jednak za jeho názory, vážim si ho za to, aký je človek, za jeho úprimnosť a že každému povie všetko do tváre, čo si myslí. A to mám strašne rád. Blízkym priateľom Joža Ráža je aj Michal Čimera. Nezabudne na Jožové gesto, kedy medzi dvoma koncertami prešiel na otočku celú republiku, len aby pokrstil detský tábor, ktorý Michal viedol. Elánu organizuje zahraničné koncerty. Za rok na to sme už pořádali první koncerty v Hradci Králové, v Náchodě, v Pardubicích, takže tam v těch východních Čechách. Spolupráce dobře začala až do roku 99, kdy ta událost námi trošičku zpomalila. Ako si to prežil, tu jeho nehodu? Já jsem se to dozvěděl ze zpráv, tak asi jako většina lidí, a to samozřejmě byla velice nepříjemná zpráva. A první den, podle těch informací, které z těch médií byly, si člověk jako myslel, že to všechno, co krásně začalo, končí. Že to je asi dost špatně zrušitelná situace. Život Joža Ráža po ťažkej nehode nevyhasol. Dnes oslavuje v plnom zdraví 57. narodeniny. A čo mu k ním želá jeho osobná asistentka Karotka? K narodeninám zdravie.
a aby pochopil, prečo sa sem vrátil. Túto pesničku napísal Jožo pre manželku Barboru. Že som bol zlý, že som sa flákal a priveľa pil. Ublížil si niekomu počas svojho života? To neviem. To neviem. Dúfam, že nie. Ja dobre viem, láska, že som strašné číslo a že život so mnou je príšerný boj. Keby si žil ešte raz, urobil by si niečo inak? Asi nie. Ja som veľmi spokojný so svojím životom. Verím, že som tu už za odmenu. A ešte jedna vec, nikdy neuverím, že umrem. Buď teda večne živý, šťastný, vyrovnaný a spokojný. Všetko najlepšie. Tento svet zmysel má.